Muž, ktorý riadil útoky na francúzske synagógy, sa podľa dostupných informácií nachádza v Moskve. V článku sa uvádza, že Momčilo Gajič je pod ochranou Ruskej pravoslávnej cirkvi. Podľa údajov organizácie Fórum 18, skupina, ktorá pôsobila vo Francúzsku a Nemecku od apríla do septembra 25. roku, vykonávala platené útoky. Účastníkom boli preplácané cestovné náklady a ubytovanie, pričom za vykonané akcie im bolo slúbených 1000 až 1500 eur. Ako dôkaz zo splnenia úloh slúžili fotografie z miestnych útokov. Mimoriadne dôležité v tejto súvislosti sú výpovede Srba Filipa Petroviča, ktorý sa vo francúzsko-srbskom prípade pred súdom priznal k vine. O Gajičovi uviedol: Viem, že Momčilova prezývka je Kaludžer, čo v srbštine znamená mních, a že má úzke väzby na ruské špeciálne služby. Neviem, či ide o spravodajskú službu Ruskej federácie, ale chápem, že jeho cieľom je destabilizovať politickú situáciu v Európe.